Pome. Tak povedali sme si jednoducho, že v mori sa musíme okúpať, nech je akékoľvek studené, aj keď sme opáčili vodu, tak sme mali pocit, že to nie je more, ale pleso vo Vysokých Tatrách. No nakoniec ako prvý odvážil Peťo a po skoku do vody bolo vidno, že jeho pocity sú veľmi intenzívne. White and golden gloves and gown. He found it wasn't that much harder. Now what's in you that is your own? Not something you found on the highway. I remember that time so long ago. They bought you soaring through a party. Now get your face taped to the tree. Tak táto cesta je naozaj úžasná. Sprievodcovi má dve hviezdičky, čo hovorí samo o seba. Dve hviezdičky znamená, že cesta je veľmi populárna a je výhľadovo veľmi krásna. Lezie sa prakticky v stene od začiatku do konca, vo veľmi vzdušnom, exponovanom teréne. Aj keď nepatrí táto cesta medzi najťažšie, jej klasifikácia je 5+, ale táto 5+ je od začiatku do konca. To znamená, 5 dĺžok lezete v obťažnosti 5 až 5+. A to je veľmi pekné, lebo celé lezenie je v pevnej skale. Miestami je tá skala taká ostrá, že máte pocit, že si jete rozrezať ruku alebo prepichnúť ruku, alebo minimálne, že si rozražete lezečky. Takže toto je také špecifické na tejto ceste. Je to proste klasika, ktorú lezieme vždy, keď prídeme do Paklenice, bez toho, že by sme mali nejaké problémy s tým, že cestu sme už liezli alebo že lezieme často. Veď ja som bol naposledy v Paklenici pred 4 rokmi, takže ma vôbec nemrzí, že túto cestu teraz leziem. Navyše musím povedať, že niektoré úseky si už vôbec nepamätám. Ale čo je najkrajšie na tejto ceste a ako aj na celej Paklenici, je to, že toto lezenie je pomerne bezpečné. Nity máte veľmi blízko od seba. To znamená, jeden nit cvakáte a prakticky už za ďalším nitom sa dá natiahnuť a cvaknúť ho. Takže to istenie je veľmi husté a lezenie na takomto istení alebo na takéto skale je veľmi bezpečné. Ale dobre, nie? Celkom sme si zalezli. I keď ja Peťo mal čo už. I'm just lying here thinking to myself again. I'm round the bend. Ďalší deň super zvládnutý. Počko, dobre. Ukáž ruky. Čo? Ukáž ruky.
Zatiaľ pohode, troška krvičky, ale... Veľká pohoda. To prečistím znútra. Dobrá slivka od kovýho to spraví. Ja jemu jebe snáď, ja. Pozri, čo robí. Ja nemôžem do mňa zmotať váno. Stojí mi na vane. No to je typický atiaľ. Ukáž sa. Krvavý, kolená. Kde si krvavý? Ruky ani nevidno, som ho nevybral. A čo máš krvavý potom? Kolienka, pozri. Ukáž. Pozeraj. Haťár. Čiže šablé turecké? Kurňa. Dobre, tak zhrnem troma slovami tento výlet. Tri slova. To vybrali na plné ústa. Krása, pohoda, hobby. Relax, dovolenka. No čo, Peťo, ideme dneska? Čo? Kde? No povedz mi čo, rozhovor s tebou, toto je rozhovor s tebou. Ja nikde. Čo ideme robiť? Tancovať tam dneska. Valči. Teraz na... Pôvodne som chcel, aby toto video nahovorili chalani, ale vždy, keď som sa pokúšal s nimi robiť rozhovor, tak buď mali plné ústa jedla, alebo sa im akorát nechcelo. Rozkecali sa len vtedy, keď som vypol kameru. Toto nie je film, ktorý je určený na nejaký festival alebo nejaký vážny profesionálny projekt. Je to jednoducho obyčajné video z nejakého zážitku. Je to prakticky to isté, ako keď si narobíte kopec fotiek a potom si ich za pár rokov premetáte. Tak ja nerobím fotky, ale robím videá. Takže účel tohoto videa je vyslovene kamarátsky. Alebo vyslovene je určené na to, aby sme si za niekoľko rokov, možno už keď budeme mať slabšiu pamäť, spomenuli, že sme sa dokázali odviazať a dokázali sme ako kamaráti vyraziť niekde, kde sme liezli, kde sme boli v úplnej pohode a kde sme to naozaj užívali. Ideme robiť teraz. Dobre. Musíme pracovať. Počasí sú krásny. Hej. To je dobre. Tak čo, chceš kerovať či nevieš kerovať? Idem.